Dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu It's Talk. Já jsem Hanka Šudáková a budu vás jim provázet. CubeSat typu 2U, CubeSat 3U, Vzlusat, Lucky 7, Starlink nebo Kuiper. Tyhle a tisíce dalších družic různých velikostí a druhů nám každodenně létají nad hlavou. Od roku 2020 do listopadu 2024 bylo během necelých 5 let vyneseno na oběžnou dráhu přes 10 000 družic, což je zhruba stejný počet družic, které byly vyneseny od počátku kosmonautiky v 60. letech do roku 2020. Vesmír už dnes není jen doménou světových velmocí a technologie pro něj zase hřištěm jenom pro velké nadnárodní firmy. Všude po světě, Českou republiku a Slovensko nevyjímaje, jen kvetou space tech startupy. Ať už tvoří technologie a produkty určené pro vesmír, využívají data získaná ze satelitů anebo poskytují svoje služby těm, kdo tyhle družice na oběžnou dráhu Země posílají. Třeba jako můj dnešní host. Zakladatel a CEO společnosti Groundcom Space Jakub Lajmon. Ahoj Jakube. Ahoj Hanka. Kubo, já jsem to řekla velmi v kostce, co se tady jako děje. A myslím si, že teď potřebujeme, abys nám trošku vysvětlil, co vlastně Groundcom Space dělá a co je ten váš produkt. Zkus to říct jenom v takové zkratce, aby to pochopila i moje babička. Tak my v Groundcome budujeme sieť akoby telekomunikačných antén, ktoré vytvárajú pokrytie na komunikáciu s satelitmi. Takže vlastne my robíme antény, ktoré vyvíjame, vyrábame, inštalujeme a prevádzkujeme na Zemi a vďaka týmto anténám môžu družice, ktoré sú vo vesmíre, komunikovať so svojimi vlastníkmi, respektíve vlastníci ich môžu ovládať, môžu z nich sťahovať dáta. Takže my sme niečo ako telekomunikačný operátor, ale nie pre mobily, ale pre pokrytie tam vo vesmíre. Takový pozemní Starlink, to je, jo? No já vím. Do toho by sa dalo presne hovoriť, no. Kdo potom můžou být, nebo typicky jsou vaši zákazníci? Říkal si, že to jsou ti provozovatele nebo majitelé těch satelitů. Kdo to tak jako zhruba je? Presne. Ten prevádzkovateľ družíc vlastne je to firma, ktorá či už sama si vyrába tie družice, alebo v dnešnej dobe častokrát si ich oni dávajú vyrobiť a oni ich prevádzkujú, lebo oni musia mať tiež nejaký business case za tým, prečo tie družice tam vypúšťajú. A tam už vidíme trošku segmentáciu v tom, že niekedy družicu vyšleš kvôli tomu, že chceš otestovať technológiu vo vesmíre, alebo máš nejaký biologický experiment. Ale typicky vtedy potrebuješ 1, 2, 3 družice, čo pre nás není úplne zaujímavé. Takže našim úplne typickým zákazníkom sú firmy, ktoré plánujú pre ich case, pre ich biznis vypustiť minimálne desiatky družíc. A to sú napríklad firmy, ktoré poskytujú IoT pripojenie. Takže ich družice zbierajú dáta z ich IoT senzorov a vlastne prostredníctvom našich antén tie družice sú kontrolované a zároveň prostredníctvom našich antén tie dáta z tých IoT senzorov sa dostávajú späť na Zem. Takže je to takový klasický B2B business, nebo tam občas také narážíte třeba na akademickou půdu, nebo nedej bože nějaká vládní vojenská využití a tak podobně? Je to typicky B2B, by som povedal, teraz väčšinovo. Vesmír bol predtým doménou práve skôr vlád. Nás to trochu ťahá do toho B2G, akoby dodávať vládám. Máme aj pár zákazníkov, ktorí sú z tejto oblasti, ale my sa aktuálne na to vôbec nesústredíme, lebo zatiaľ je ten objem v tom government segmente, by som povedal, väčší, ale ten trend je, že tie biznisy to úplne valcujú a je skôr otázkou, kedy, ak už sa to nestalo, že ten biznis a ten súkromný biznis v tom vesmíre bude o mnoho väčší objemovo ako tie vládne misie. A ten typický princíp je vlastne v tom, že ten old space bol založený na tom, že máš niekoľko veľkých drahých družíc, na ktorých robíš 5, 10, 15 rokov. Hej? A ten new space vychádza z toho, že za zlomok času ty radšej vyšleš 100 družíc, počítaš trošku, že 10 z nich napríklad nebude fungovať, ale stále to spravíš o mnoho rýchlejšie za vlastne zlomok tej ceny. No a to je celá tá paradigma. No a práve z toho dôvodu sme my začali robiť miesto tých družíc, čo by bolo viac cool, alebo rakiet, hej, čo je všetko mega, mega cool, tak miesto toho radšej robíme tú pozemnú infraštruktúru, lebo s tým nárastom družíc potrebuje rásť aj tá konektivita na Zemi. To je ta metoda shovels in the gold rush, že jo? Když prostě frčí nějaký biznis, tak si najít tu biznisovou oportunitu v tom, že dodáváš těmhle lidem. Super. Pojďme ale na začátek, my ještě o Groundcomu si toho určitě řekneme dost. Groundcom není tvůj první podnikatelský záměr, jestli se nepletu. Ty už si předtím měl nějaký jiný firmičky, jiný podnikání, jiný věci, ve kterých jsi vlastně tady tu svoji podnikatelský skills, nebo ty své podnikatelské skills mohl trošku vyzkoušet a oskoušet, že?
Áno, a hlavne by som povedal, že hlavne som mal menšie firmy, na ktorých som sa vedel veľa naučiť a porobiť veľa chýb, ktoré vtedy ešte nestáli tak veľa, že by povedzme stáli peniaze investorov. Takže Groundcom je taká, by som povedal, už zatiaľ najväčšia biznisová záležitosť. Na druhej strane stále je to jediný z tých mojich 3 biznisov, ktorý ešte nestojí na vlastných nohách a nie je profitabilný, ale má najväčší potenciál. Presne tak. Takže bychom si tě tady zařadili do kategorie serial entrepreneur. Jaký máš recept na to, abys právě těch víc rozjetých firm zvládal? Protože ty 2 další, ta jedna na Slovensku a jedna ve Švýcarsku, jsou stále funkční a jedou. Áno, obidve tieto firmy vlastne bežia, zarábajú, sú by som povedal, že celkom akoby zastabilizované. A ten recept... Trvalo mi to sa to naučiť, ale bol to hlavne ten fokus. Takže je to presne o tom nerobiť 3 veci naraz, ale robiť jednu, dostať ju na nejakú úroveň, potom z nej odísť. A to je trošku aj taký modus operandi, ktorým ja fungujem, že neviem ísť dlhodobo na 100%, alebo 110, 120, ale viem, niekedy sa 2-3 týždne non-stop 200% a potom idem na týždeň off. Takže skôr ten fokus na jednu konkrétnu vec, jeden problém at a time, tiež veľmi bežná poučka. Človek to počuje miliónkrát od rôznych mentorov, ale spomenúť si na to, keď vlastne chcem robiť všetko a premýšľam o tým, ako to spravím všetko, tak vtedy si spomenú na to, že vybrať si jednu vec, tú spraviť a potom ísť na druhú. To by som povedal, že je ten najväčší learning z tých predchádzajúcich biznisov. A my teď zníme hrozně tajemně, ale to jedno je software development firma, že? Áno. A to druhý ve Švýcarsku má co dočinění s helikoptérami? Presne tak. Ten prvý vlastne to je typické softwareové štúdio, ktorých je akože množstvo. To sme vlastne postavili, vlastne ja tým, že som softverár, tak to vlastne bol taký prirodzený vývoj z toho, že vyvíjal som, freelancoval som a potom som z toho postavil firmu. A je to stále malé štúdio a vo Švajčiarsku to je vlastne taký môj prvý produkt, ktorý sa uchytil a to je niečo ako Uber pre súkromné vrtuľníky. Takže je strašne veľa služieb, ktoré sa venujú predávaniu empty legov na private jetoch, lebo to je tiež strašne cool, ale tým, že sme vedeli, že vrtuľníkom sa nikto nevenuje, je to niečo iné a vlastne ako piloti sme trochu poznali, že sa to dá automatizovať, tak to bol tiež produkt, ktorý sa uchytil. Tam najväčší learning z tohto bol práve to, že sa tej firme treba venovať, keď sa uchytí. My sme vlastne za 4 mesiace mali MVP prvých zákazníkov a už sme akoby boli v profite operatívne, ale problém bol, že sme sa ani jeden tomu nezačali venovať full time vtedy. Na to som sa akoby naučil, takže firma síce stále beží, ale už nám ušiel taký ten najväčší potenciál, takže to som sa tiež naučil pri Groundcome, že viac sa zamerávať na ten biznis. Čiže tiež klišé, všetci tech foundry to počúvajú, ale dlho trvalo a veľa peňazí ma stálo naučiť sa, že naozaj najprv predávaj a potom tú technológiu už vieš dodať. Ty jsi mi přesně nahrál vlastně na tu mou otázku další, kterou jsem tady měla a teď jsi to tak pěkně řekl. Takže tě baví víc ta technologie, ale víš, že ten biznis jako je hold potřeba do toho šlapat. Presne tak. Ja som stále, by som povedal, tá technická duša, takže mňa to baví. Ja najradšej by som sa hral akoby s tou technológiou, to vlastne bolo aj to, ako Groundcom začínal a trošku až tak možno nedopatrením alebo nie nejakým vedomým rozhodnutím som sa komitol k tomu, že musí to byť veľký biznis. Lebo už prišla SA inkubácia, už potom prišli investori. A potom mi vlastne došlo, že ale to není o tom sa hrať teraz a byť happy, že sa uživíme, ale ja musím tým investorom niečo vrátiť a musím povedať, že našťastie som to akceptoval a internalizoval si a veľmi ma to baví teraz riešiť ten biznis a vidím v tom obrovskú pridanú hodnotu, že rozumiem tej technológii veľmi detálne, ale zároveň sa už cez 10 rokov aj pri tých ostatných biznisoch učím robiť ten biznis a pozerať sa na to cez tie čísla. Takže, a to sú tie ťažké rozhodnutia niekedy o tom, že nejdeme robiť to, čo je cool, lebo ako technikou by nás to bavilo a bolo by to super nice, ale je to skôr o tom, toto sú zákazníci, na toto je trh, tak ideme robiť niečo nudnejšie, čo nám to zaplatí. A keď budeme bohatí, tak potom sa môžeme hrať s čím budeme chcieť. Presne tak. Ty už si trošku naznačil, že ten aerospace ti není úplně vzdálený, protože si pilot? Áno. A pilot čeho, jestli sa môžu zeptat? Lietadiel, malých lietadiel. Jde o to, jaký letadla. Tak tá licencia je vlastne Private Pilot License, takže je to viac menej zamerané podľa typu, možno celú kategóriu. Ja mám single engine, to znamená jednomotorové piestové motory. A byla to ta přeložka mezi všemi předchozími biznesy a tím spacem? Bylo to právě to, co tě ke spaceu dovedlo? Presne tak. Jednak to bola tá vášeň, že vlastne to lietanie bolo
takým prvým vyústením tej vášne, že ako mali som chcel byť pilot, rodiči sa z toho smiali, až kým som ich potom nevozil na lietadle. A druhé bolo to, že keď som vlastne bol v New Yorku ešte s tým softwarovým biznisom, tak som tam stretol jedného astrofyzika, ktorý bol na Stanforde, Norbert Werner, teraz pôsobí zrovna v Brne. A taký úplný icebreaker bol, že sme boli obaja piloti. Hej? A sme sa celkom skamarátili a on mi potom povedal práve o CubeSatoch, o tom, že to není už iba záležitosť veľkých firiem. No a tak som sa vlastne dostal do spaceu a potom, keď som sa už okolo tých CubeSatov trošku hýbal, tak som vlastne zistil, že je to super cool robiť CubeSaty a satelity a rakety, ale ten biznis už som videl, že je radšej v tej infraštruktúre, že to je síce ťažší, ale mnoho stabilnější biznis s väčším potenciálom. A ještě mě zajímá ten přerod ze softwaráře na hardwaráře. To je možná ještě těžší, než dělat softwarovou firmu nebo řešení pro helikoptéry, ale přejít z toho, že děláš software na něco fyzického, no, jak moc to bolelo? Veľmi. To je práve asi najbolestivejšia vec, ktorú som tiež nevedome do toho išiel. Keby som si uvedomoval, že čo to znamená robiť hardware, neviem, či by som vôbec do Groundcomu išiel, ale bolo také prirodzené vyústenie práve toho, že som videl vlastne, kde je ten biznis. My sme pôvodne chceli robiť software v Groundcome a my sme vlastne až tým, keď sme zistili, že hardware, ktorý by sme chceli nakupovať, to znamená stanice, ktoré by sme boli schopní nakupovať, nie sú úplne najideálnejšie na to škálovanie, ktoré sme my videli, že bude potrebné, tak prišlo také, tak jasno, ideme si spraviť vlastné antény. Pohoda. A to som ešte nevedel úplne, do čoho idem. Takže potom, keď skončíme s mrznúcimi prstami niekde visiaci na anténe vo Fínsku, hej, 20 metrov nad zemou a mrznú prsty, doťahujeme konektory, mrznúci dáš, no človek si to rozmyslí, že aj ako software akýkoľvek problém riešim od stola. A tak toto je niečo iné. No, ale tak zase ten pobyt na čerstvém vzduchu, to je taky fajn, ne? To áno. Ty už si teda naznačil, že to tvoje setkání s člověkem, který vesmíru rozuměl, tě přivedlo tady k tomuhle nápadu. Ale za mě jako space se mi nezdá být jako úplně jednoduchý obor, jako obor, do kterého jde jednoduše proniknout zvenčí. Jaká specifika v něm třeba vnímáš ty i ve srovnání s těmi tvými ostatními biznesy? Čím je ten space jako jiný? Lehčí, lepší, těžší? Nevím. Neviem, či by som povedal, že nejaký biznis je vyslovene ľahký, či nejaký biznis je vyslovene ťažší. Také špecifikum space biznisu vidím v tom, že do veľkej miery musíš pracovať s veľmi deep tech ľuďmi, s extrémnymi technikmi, hej, že to nie je také, že software nejaký halabala. A zároveň, že na to, aby to bol biznis, tak tam je o mnoho väčšia tá medzera medzi tým biznisovým vnímaním a tým technickým. Takže by som povedal, že v tomto je tá najväčšia challenge, že na to, aby si mal dobrý space produkt, potrebuješ vlastne veľmi technicky zameraných ľudí a vtedy môžeš očakávať, že zrovna ty ťažšie budeš im komunikovať vlastne, prečo potrebuješ biznisovo robiť niečo, čo není úplne cool. Kdežto povedzme niekto, kto je v softvéri, tak môže mať bližšie k tomu biznisu, takže skôr pochopí, že je potrebné v prvom rade riešiť ten biznis. Takže asi tento rozdiel, takéto dva extrémy a tú medzeru medzi nimi vidím ako najväčšie špecifikum. Inak si myslím, že to je obor ako každý iný a zároveň aj to, že je to hardware, tak áno, není toho veľa, je to pekné, ale bolí to. Jak složitý nebo naopak jednoduchý pro tebe bylo v začátcích dostat se k těm správným lidem, ať už se jednalo o nějaký potenciální zákazníky, partnery, možná i třeba kolegy, kteří, jak si říkal, potřebují často velmi hlubokou knowledge v nějaké konkrétní technologii, není to prostě o Pythonu nebo C++, ale jsou tam nějaký větší specifika, tak jak to pro tebe bylo, jaký to pro tebe bylo vlastně pro někoho, kdo přichází zvenčí do toho oboru? Mojou výhodou trošku bolo, že už som mal vďaka predchádzajúcim biznisom nejaké zázemie, nejaký network a relatívne globálny, Takže keď som sa napríklad pozeral po mentoroch, ktorí by napríklad zvalidovali tú moju ideu a podobne, tak som vlastne vedel v Amerike akoby nájsť, myslím, že najlepšieho človeka, ktorého som si na to vyhľadol, ktorý už vlastne postavil 4 firmy, ktoré predal dokopy asi za $1 miliardu. A keď mi on povedal z jeho skúseností zo Spaceu, že áno, toto má zmysel, pozor na to, tak to bola asi taká skratka, že už som vedel trošku asi ako za tým ísť. A možno skôr ako ten network z tých predchádzajúcich biznisov, to bol asi taký ten skill naučený, že ako approachovať tých ľudí. Hej, že to není také
nerobiť nejakú veľkú vedu okolo toho, alebo nesnažiť sa proste len vidieť v Čechách na Slovensku, čo sa deje. Takže ísť rovno za hranice a zároveň asi, že to je presne o tej mravenčej práce, byť na 1000 eventoch, spoznať sa s miliónom ľudí, aby som nakoniec mal nejakých 10 relevantných kontaktov, ktoré mi povedia veľmi dôležité informácie, ktoré majú vlastne cenu zlata. Takže skôr to naučenie toho, ako robiť ten networking, to bolo asi to, čo som si priniesol z tých predchádzajúcich biznisov. Je fakt, že to je asi taky přesně o tom rozdílu mezi tou jako láskou k té technologii nebo náklonností spíš směrem k té technologii versus tomu biznisu, protože jaký inženýra reči zůstane zavřený v té labině a bude si tam něco prostě zkoumat, ale jít někam networkovat, to může být velký vystoupení z komfortní zóny. Jaký jsi na to měl recept? Jako jak se ti, nebo je to pro tebe přirozenost? Jsi networker, nebo se to musel naučit? Vôbec. Ja som bol presne ten typ, ešte keď som robil software, ja som najradšej bol zatvorený v mojej kancelárii a tam som za 12 hodín bez jedla vody proste vedel robiť zázraky, hej. To bolo to, čo mi bolo prirodzené. A práve aj v tom New Yorku, keď som poznal Norberta, tak to bol jeden z takých mojich prvých networkingov, kde som ja vyslovene vedel, že som na networkingu, Kubo, pušuj sa, zoznamuj sa s ľuďmi. A z hodou okolností jeden z tých ľudí, ktorých som tam spoznal, vlastne bol Norbert, tým, že bol astrofyzik, tak vlastne ten icebreaker bol fakt veľmi akoby jednoduchý vo výsledku, ale presne to bolo tak, že išiel som nervózny tam, nechcel som tam ísť, vedel som, že Kubo, na toto dávaj pozor, predstavuj sa, ale presne tam sa akoby stala táto kľúčová vec, že som spoznal niekoho, kto mi ukázal vlastne takýto svet ďalší. Takže musel som sa to učiť, by som povedal, že teraz to už je vlastne skoro 10 rokov od vtedy, tak už mi to je mnoho prirodzenejšie, už som si našiel aj ten svoj spôsob, že sa nesnažím úplne pušovať a učiť techniky, ktoré sú úplne pre iný typ ľudí a potom to vyzerá strašne komicky, keď sa ja snažím byť neviem aký komunikatívny, žoviálny a podobne, keď mi to proste není prirodzené, to je strašný trapas, ale už viem skôr pracovať s takouto, by som povedal, výhodou introverta. Párkrát dať nejaké zaujímavé otázky, nechať ľudí rozprávať a potom vlastne si 3-krát premyslieť vlastne, ako ja zareagujem a tým pádom zase keď niečo poviem, tak tí ľudia zvyhnú obočie, že dalo to zmysel. Hej. A to ma tiež vlastne naučil jeden pán z Fínska, keď som vlastne keď som skúšal jeden startup v Maďarsku, vo fintechu, lebo on robil akoby veľké díly, ale alebo ja si ho nepamätám veľa rozprávať. Tak keď som odchádzal z toho akcelerátora vtedy, tak som sa za ním zastavil, tiež som sa musel veľmi prekonávať, že niekoho approachnúť a som sa spýtal, že ako to robí, že všetci vedia, že robí veľké díly a málo rozpráva. Tak on mi práve povedal, že on je introvert, on skrátka radšej počúva, takže radšej dá otázky, má naučených x otázok, ktoré skrátka vždy položí, tým pádom si 10-krát premyslí, čo povie a potom dá offer, ktorý sa vlastne nedá odmietnúť. Dobre, to je sila introverta. To je pěkné. Víš co, já bych o tobě asi nikdy neřekla, že jsi introvert, protože my, když jsme se poprvé potkali, což je zhruba někdy kolem roku 2021, musela jsem se podívat do našeho CRM, abych si to ověřila. Tak jste vlastně pořád ještě byli poměrně malinkatý, zhruba 4členný tým a měli jste velký plán. Já vím, že jsi potom někdy jako mluvil, že to vlastně není nutně úplně jako od 0 na 100 rovnou, že jsi tam jako mluvil o nějakých krocích, ale nám to prostě znělo, že to je velmi ambiciozní plán pro relativně malý startup ze střední Evropy, zhruba jako kdyby někdo za náma přišel a řekl, že chce poslat prostě raketu na Mars. Jako, byl to, jako jsme říkali, hele, dobrý, jako zní to zajímavě, ale nevím, jak moc je to o našem jako středoevropském přístupu k věci, protože Američani ti na všechno řeknou, oh, that's great. A středo- a východoevropaní spíš takový, jako, no, dejme tomu. Jak jsi se obecně musel vypořádat tady s touhle počáteční nedůvěrou, protože jak to teďka jako zpětně vnímáš? Byli jste až, a já nechci říct, že jste byli hodně ambiciozní, no je to dobře, že jste byli ambiciozní, ale jak se na to vlastně díval ten okolní svět? To je veľmi funny story, ono to súvisí s tým, ako sme vlastne získali takú prvú validáciu, čo bolo vlastne akceptácia do ESABICu. Takže naša prvá application vlastne sme sa nedostali. Potom na druhú už sme sa dostali, sme trošku prepracovali tie materiály a podobne. To boli presne tie časy, kedy som nechcel prezentovať, kedy som sa bál, kedy som sa musel pol dňa pripravovať, aby som pred niekoho predstúpil. Nebylo to poznať. To som veľmi rád. A keď sme to dostali vtedy, tak sme vlastne prešli tou inkubáciou a potom, keď sme skončili, tak mi vlastne Marquez Filipenská povedala, že
No, ten váš plán bol až tak moc ambiciózny, že sme sa na tak pozerali, že vlastne ako a prečo a vážne a dáte to. A úprimne povedal by som, že ja mám takú dobrú / zlú vlastnosť, že som veľmi tvrdohlavý. A ja úprimne som nevedel, do čoho ešte idem. Vtedy to bolo také, že poďme, to bude super. Business case tam je, technológiu, vieme, že to nejako existuje, niečo vieme vylepšiť, viem presne, že to je doable, to, čo sme chceli, ale nebol som si úplne vedomý toho, čo to bude obnášať. No ale práve zase tým, že som taký, že potom si veľmi idem dravo za tými vecami, čo potrebujem, tak na začiatku ma to moc nezaujímalo pri mne, že ako sa na to pozerajú ostatní. Ja som to chcel, hľadal som tú validáciu, bol som o tom presvedčený, až som sa dostal do toho bodu, že vlastne, OK, už sme niečo spravili, získali sme tých investorov, prvých, druhých, teraz tretích, tak má to zmysel, máme zákazníkov, tá technológia ona funguje, samozrejme riešime tam nejaké akoby už výzvy, ale povedal by som, že najväčšou výhodou bola tá sladká nevedomosť na začiatku, že som vlastne nevedel presne, do čoho idem, lebo mal som už relatívne komfortný život aj bez tohto tretieho biznisu, ale nejako to prirodzene tak ako vyplynulo a teraz som strašne rád za to, mám ten drive, mám super tým, som strašne hrdý za to, aký tým vlastne máme, že teraz aj spätne, keď vidím, ako sme sa vyvinuli, tak je to niečo, na čo keď sa človek zameria, tak si myslím, že sa mu to nemusí podariť tak dobre, mať takú kultúru, ako máme my. A to už potom ide samo. Už sa tak valcuje, samozrejme, ako šéf firmy musím riešiť nejaké detaily medzi ľuďmi, komunikácia a podobne, nie je to vždy niečo príjemné, ale už sa to potom roluje a keď mám ten správny tým ľudí, na čo si veľmi dám akoby dôraz, aby každý akoby fitol do tej firmy, kto tam zostane dlhodobo, tak potom to už ide tak viac menej samé. Vy jste pořád jako relativně malý tým, že jo? Vás je kolik? Teraz je 15 dokopy, z toho 9 full-timeů. A ty si teď zmiňoval jednu věc, ke které byste chtěla dostat, zmiňoval jste investice. Jak se v průběhu let měnil ten tvůj pohled na to, jestli si do firmy pouštět nebo nepouštět externí finance, ať už třeba od nějakých investorů nebo z nějakých grantů? Protože tak, jak si to pamatuju, tak ze začátku jste byli hodně o tom, že jsi to profinancovával do nějaký míry sám prostě z vlastních zdrojů, nebo vy foundři, co-foundři jste si to takhle jako profinancovávali, bylo to tak? Áno, to bol taký pôvodný zámer. Ja som vlastne aj tie predchádzajúce projekty bol skôr zvyknutý bootstrapovať a mal som veľký rešpekt pred tým sľubovať niečo niekomu externé, hlavne aby mi niekto do toho nekecal úprimne. Ale keď sme robili vlastne ten hardware, tak to na začiatku potrebovalo viac peniazy, ako som ja do toho vedel dať. Tak tam celkom prirodzene prišla tá potreba, že poďme sa pozrieť po investícii. A musím povedať, že vtedy som mal možno viac šťastia ako rozumu. Tí prví angeli, ktorí nám dali vlastne prvé peniaze, boli vlastne super aj z tej formálnej stránky. To znamená, že ja som vtedy ani nevedel, čo si na tých investoroch pozerať, že na čo sa, aký majú prístup, ako veľmi do toho budú chcieť kecať a podobne. Ale teraz, keď spätne vidím, že my sme sa trošku poznali a dali nám peniaze a potom vlastne nechali prakticky voľné ruky. A ešte mi vlastne povedať, že Kubo, my veríme tomu, že to dá, že keď to bude treba zmeniť, že to zmeníš, že proste budeš robiť to, čo treba, aby ten biznis fungoval. A to som si veľmi vážil. Na jednej strane to bol taký o to väčší záväzok, lebo teraz sme už celkom dobrí kamaráti, ale samozrejme stále tam je ten záväzok, že to musí byť veľký biznis, ale práve to, že ten začiatok bol taký miernejší, že to nebol hneď niekto, kto sa ťa každý týždeň pýtal, ako mu tie peniaze vrátiš za 3, 4, 5, 10 rokov, tak mi to nechalo tie voľné ruky a potom až tými ďalšími investíciami som si viac uvedomal už pred tými investíciami, na toto sa idem pozerať. A bolo to skôr tou dobrou skúsenosťou a tým šťastím, že keby moji prví investori boli takí, ktorí mi do toho budú veľmi kecať, tak ja si možno dám, že možno by som nevedel bojovať s tým, že mám dôvod, prečo to robím tak, ako to robím a vtedy vlastne také, že to manažuje viac ľudí a veľa vidím ako v okolí tých startupov, že sa dosť toto deje a to podľa mňa potom úplne zabíja tú ideu. Takže by som povedal, že tú skúsenosť som iba nabral, nebol to nejaký sofistikovaný výber ako na tých prvých investorov, až potom teraz vlastne aj pri tom poslednom výbere sme tiež vlastne väčším kritérium ako podmienky vlastne finančné, bolo práve to, že kto je za tým. A aká je tá pridaná hodnota, čo znie strašné klišé, že každý sa pýta, že čo viete priniesť okrem peňazí,
ale kľúčové hlavne bolo nerejzovať peniaze iba vtedy, keď už musím. Lebo vtedy si neviem vybrať o tom, že chcem niekoho, kto napríklad má iné podmienky, ale napríklad viac sa mi páči, viac mi sedí osobnostne. Takže prvým akoby tým pravidlom bolo, že v prvom rade nemusieť sa nechať zatlačiť do kúta. Takže to sú také skúsenosti z toho fundraisingu a musím povedať, že som strašne rád a veľmi si vážim to, akých investorov máme za sebou, akí teraz vlastne vstúpili. A verím tomu, že ten náš plán a tá naša stratégia, ktorá je naozaj lídovaná tým biznisom, tým, že to musí v prvom rade biznis, až potom niečo cool, tak je práve zasa tou zárukou, čo sa im páči, že naozaj im to znásobí tie peniaze. To by teď vlastně doběhlo to jedno investiční kolečko, máte to relativně čerstvě uzavřené. A většina founderů, když se s nima bavím, tak říkají, že to prostě byl úvazek na celý rok, tak přemýšlím jenom, jestli už teďka třeba vidíš v budoucnu, kdy zase bude to období, kdy nebudeš muset, ale zároveň už jakoby budeš rejzovat, jestli už to tam někde máš ve výhledu za 2, za 3 roky, nebo až postavíte 25. anténu, tak to bude potřeba. Bolo to veľmi bolavé, to máš veľkú pravdu. Hlavne kvôli tomu, že toto je niečo, čo človek nerobí 20 krát za život, že už to vie si odladiť a má tú skúsenosť, ale ako ten výsledok z toho, a to ponaučenie je také, že ja vlastne s rôznymi fondami, s ktorými som bol v kontakte pred tou investíciou, zostávam v kontakte. To znamená, že nemám teraz konkrétne akoby nalinkované, že za 2 roky určite bude ďalšie kolo. Mám pár alternatív, akým sa môže tá cesta firmy vyvíjať. Jednou z nich je aj práve dodatočná investícia, povedzme za rok a pol, 2. Ale už viem, že keď teraz budem stále networkovať a dávať priebežný effort do toho, aby som bol v kontakte s tými investormi, aby som ich spoznal, aby som spoznal ich portfólio firmy, aby som vedel, aké veľké investície robia, aby som videl, na čo sa zameriavajú, alebo čo sú pre nich dôležité akoby body, podľa ktorých sa rozhodujú, tak si tým podľa mňa o mnoho zjednoduším tú alternatívu, ak by sme potrebovali alebo chceli povedzme za rok, 2, 3 ďalšiu investíciu. Se zase vracíme k udržování toho kvalitního networku, že? Presne tak, no to na to, že pre mňa komunikácia s ľuďmi je výdaj energie veľmi veľký, tak je to 99,9% mojej práce teraz, ale zase ja v tom vidím takú výzvu. Ja som vždy rád mal výzvy a teraz práve tá osobnostná v tom, že naučiť sa komunikovať. Neznášal som jazyky, teraz sa práve učím veľa jazykov, práve arabčina, korejčina, aby som vedel naviazať nejaký kontakt. No ja nikdy nebudem s nimi hovoriť tým ich jazykom, ale tých pár fráz. Jasne, pozdraviť, poďakovať. Áno, a oni to veľmi ocenia, ono to vlastne veľmi, aj na to poteší, aj keď niekto sa snaží potom po slovensky pozdraviť. No a práve keď som si našiel taký ten spôsob, ako to nerobiť silene, že je to taký môj fakt autentický spôsob, ako nadväzovať kontakty, tak si myslím, že to o mnoho jednoduchšie teraz ide. Ty už si několikrát zmínil, že máš ty zkušenosti z americké startupové scény, ať už jako někdo, kdo si tam ten startup zažil na vlastní kůži, nebo teď, když tam přicházíš jako evropský Space Tech founder a záníš třeba zákazníky nebo investory. Zajímá mě ten tvůj pohled na to obecné srovnání těch startupových scén evropské a americké. A druhá, jestli jsou tam třeba nějaká specifika pro ten space, jestli se jako třeba Američani zrovna právě na takové ambiciozní projekty, se kterými tady před 4 lety se na tebe lidi dívali pochybovačně, tak jestli ta americká nátura, která jako fandí velkým nápadům, jestli třeba to tam bylo nějak jinak, ten přístup těch lidí v těch začátcích. Ten rozdiel je rozhodne veľký, tak ako si povedala, presne v tom, čím je asi Amerika známa, že tam tie nápady, keď sú čím ambicioznejší nápad, čím šialenejší, tak tým lepší. Povedal by som, že aj ten náš biznis bol relatívne konvenčný na takú americkú natúru a ja som preto vedel, že okrem toho, že je tam nejaký typ technológie alebo nejaká technológia, ktorú musíme vyvinúť, optimalizovať a naučiť sa s ňou pracovať, aby bola pripravená na škálovanie, tak bol to hlavne tá business opportunita, vlastne tá business príležitosť, že je tu takýto trh, ktorý takto rastie z pohľadu tej potreby komunikácie a nevidel som až taký rast a takú akoby revolúciu v tom pozemnom segmente, lebo to bolo také neviditeľné, nudné. Takže na to, ale na druhej strane, keď sme akoby rejzovali, tak v Amerike sme mali o mnoho viac možností, ale to by vyžadovalo, že by sme sa stali americkou firmou a máme dosť silné dôvody akoby zostávať v Európe.
jednak okrem toho, že je to tiež už strategické teraz, myslím, že aj teraz vidno na geopolitickej situácii, že tá Amerika nemusí vždy to najlepšie. Zároveň je tu veľký potenciál pre európsku aj akoby takú vládnu časť, hej, kde máme akoby veľké potenciálne kontakty rozjednané. A samozrejme, keby sme sa presunuli do Ameriky, tak by sme vlastne o toto prišli, možnosť uchádzať sa o tieto projekty. Na druhej strane tá Amerika práve tým prístupom je o to rýchlejšia. Takže v Európe to pôjde pomalšie, čo ale zasa ja vidím ako príležitosť, lebo pokiaľ pár firiem, napríklad s ktorými aj teraz sú naši zákazníci, tak vidíme, že by sme sa mohli potom nejako viac prepojiť, možno zlúčiť, tak vieme reálne priniesť my tú revolúciu do toho, čo sa Európska únia snaží robiť. Takže samozrejme chce to o mnoho viac úsilia. A mne sa hlavne páčilo, že Američania sa moc nepýtajú na to v prvých vetách, kto si, odkiaľ si a prečo by sme ťa mali počúvať. To bola tá moja jediná najväčšia skúsenosť, alebo tá najväčšia skúsenosť z Ameriky, keď som tam pracoval na pár startupoch, že ja som vtedy nemal ani dokončeného bakalára tu v Čechách. A zrazu tým, že som tam navrhol v tíme, kde boli ľudia z MIT, z Harvardu, nejakú architektúru, že poďme použiť iný jazyk, bude to rýchlejšie, prototyp budeme mať za pár týždňov a oni takí, už si to niekedy robil? Jasné, tak dobre, tak to môžeš tak akoby koordinovať trošku. A si vravím, že OK, a môj nápad zrazu, čo som tam bol seniorne najmenší, najmladší, tak zrazu bol taký, že sa vlastne môj návrh použil. A to mi tak otvorilo oči, že až potom sa oni po 2-3 týždňoch pýtali, a vlastne z akej univerzity si, že tam majú takýchto ľudí. Masarykova univerzita, pozrite si. Takže a to mi otvorilo oči, a možno ani nie v tom momente, ale potom spätne, keď som sa na to pozrel, že mi to dalo tú príležitosť, že Kubo, neboj sa. Bol tam 6-7 ľudí, ktorých ja som extrémne rešpektoval, brutálne kapacity technické, biznisové. A teraz zrazu nejaký môj návrh, ktorý som sa len nebál povedať, sa ujal. A to bolo, že wow. Hej. Takže teraz som tiež veľmi rád, keď napríklad u nás vo firme je kolega, ktorý napríklad nepovie toho veľa, ale nebojí sa na nejakom celofirmnom meetingu povedať pred všetkými, ja mám ale iný názor ako vy všetci. A to tiež spätne som si povedal, to je super. To je úplne teoreticky presne tá kultúra, ktorú človek by chcel vybudovať. Takže verím tomu, že to bude ten správny impuls na to, aby sme zase takto pokračovali a toto, aby sme takúto kultúru trošku z tej Ameriky přetáhli. Alebo tieto aspekty niektoré tej kultúry dotiahli do Európy a nebáli sa. Já si vtipné historky z natáčení v uvozovkách, tedy historky ze stavby antén na různých kontinentech nechám až na konec, ale teď se zeptám na to, jak, protože teď vlastně si na to hezky tak jako navázal, nebo si mi tak hezky nahrál. Jaká je dneska vlastně ta tvoje strategie pro to, kam se má Groundcom dál rozvíjet? Jste pořád, jak jsi říkal, relativně malý tým. Ani asi neplánuješ v tuhle chvíli nějaký jako super překotný růst. Hokejka není úplně tvůj záměr, jestli jsem to dobře pochopila. Jde o to spíš jako to udělat stabilní a dlouhodobě prosperující? Áno aj nie. Ten biznis, určite tam mám veľké ambície. Tam tú hokejku očakávam, akurát pri tom koncepte space biznisu to nie je také, že za 2-3 roky to viem ukázať, ale to je presne takoby tá veľkosť biznisu, za ktorým idem. Skôr to, v čom nechcem tak rýchlo rásť, je napríklad počet ľudí. Že nepáči sa mi úplne metrika, keď niekto hovorí, aká ste veľká firma, my 20, 30, 40, 50 ľudí a to je to wow. No, ja keď budem 20 členná firma a budem mať obrat 5-10 miliónov eur ročne, to je ten pomer, ktorý chcem. Hej? Takže ja sa len pozerám vlastne na to, aby ten biznis rast, tá biznisová hokejka, aby rastla nie úmerne tomu, ako musím rásť akoby s počtom ľudí a to je skôr zo skúsenosti, že čím väčší tým, tým väčšie bolesti. To ja sa veľmi bojím toho, aby sme teraz riadili 50 člennú firmu alebo 100 člennú firmu. Takže tá stratégia aktuálne je zamerať sa na ten biznis, znamená, že mať prístup k tomu klientovi, ale to, čo nie je teraz úplne esenciálne a nevyhnutné, outsourcovať. Aby v tom momente, aby som stále mal tú kontrolu nad tým, či to robím ja in-house alebo nie, aby som povedzme za 2-3 roky si mohol vyhodnotiť, idem to robiť in-house, lebo sa mi to oplatí a nie je to, že vlastne rastieme, robíme všetko, ale tá najväčšia pridaná hodnota je v 20% týmu. Takže ja sa teraz snažím vlastne v Groundcome hlavne zhromaždiť to IP, to znamená, že vlastne celé to know-how, hej, tú technológiu, to duševné vlastníctvo, ten vývoj, mať tých core ľudí, preto mi 100-krát viac záleží na tom, aký má niekto prístup oproti tomu, aké skills prinesie.
lebo keď toto bude fungovať efektívne, tak si viem predstaviť s 20-členným tímom pri využití akoby AI nástrojov, ktoré v dnešnej dobe sú akoby dostupné, robiť o mnoho väčšie v úvodzovkách zázraky v tom biznise, ako by som robil napríklad so 100 členov firmou, pokiaľ by som išiel veľmi konvenčným spôsobom. Neplánujeme rásť úplne vo veľkom, čo sa týka ľudí. Máme pár kľúčových pozícií, ktoré sa snažíme obsadiť, ako koordinátor projektov, mechanický inžinier, antena inžinier, alebo prípadne akoby radiofrekvenčný inžinier. Takže to sú pozície, ktoré obsadzujeme, ale veľmi nám záleží práve na to, aby to bol skôr správny fit aj osobnostne, aj z pohľadu veľkosti firmy, aj tej kultúry, komunikácie, lebo skills sa dajú stále naučiť, ale ten prístup k práci sa ťažko mení. A teď jdeme na ty historky z natáčení. Vy jste instalovali anténu, ty jsi zmínil Finsko a zmrzlé prsty a vysení na drátech. Já jsem viděla fotky někde ze Saudské Arábie, z Keni, takže se dostanete do spousty zajímavých exotických lokací, ale to sebou určitě nese spoustu výzev, protože různé země, různé klima, různá teplota, různý politický systém, různý byrokratický systém. Jak veselé je stavět ty vaše antény, které, jenom aby si to člověk představil, to nějaká betonová základna, na ní je postavená různě velká, podle toho, o jakým typu antény se bavíme, ale různě velká kopule, 3-4 metry vysoká, možná 3-4 metry v průměru, prostě takový malý radárek tam stojí. Áno, niečo na ten spôsob. No, veselé to je veľmi, ale skôr spätne. No, v tom danom momente to až taká sranda není. Samozrejme to Fínsko bola jedna vlastne z prvých našich lokalít, takže tam sme sa veľa učili. Že to bolo aj očakávané, že budeme proste musieť robiť nejaké upgrady, nejaké úpravy, ale s čím sme nepočítali, že to nie je tak, ako upgradujem software, tak zajtra testujeme znova, ale keď vám zhorí nejaký komponent, tak OK, čakám 2 týždne, kým mi príde nový, aby som mal druhý pokus. Hej? Takže je to trošku iné fungovanie a zároveň by som povedal, že dosť to stmeluje tým. Keď sme napríklad boli v Saudskej Arábii, tak tiež to bolo ako veľmi dlhá story, ako sme sa tam vlastne dostali, ale potom to bola veľmi výborná referencia. Na Blízkom východe nám to otvorilo dvere všade tam teraz. A práve to, keď sme tam vlastne s tým tímom vedeli, že ideme tam riešiť veci, ktoré sme ešte neriešili, že nevieme, ako úplne presne ich vyriešime, tak je to vlastne veľmi dobrý team building. A potom niektorí aj z tých prvých investorov nám povedali, no keď pôjdete na budúce, tak rád pôjdem s vami. Hej, je to fun. Áno, je to fun potom, keď už ideš späť a všetko funguje, ale také, keď sme posielali niekde hardware, ktorý bol vlastne že otestovaný a my sme ešte prvýkrát skladali až tam, lebo sme to museli už doručiť. Tak to boli také akoby stresy, že keď tam ideme, že no a čo ak tam bude niečo, na čo sme nemysleli a teraz budeme v strede púšte, bude nám chýbať nejaký nástroj, hej, že... Proste šrobovák ste zapomneli. Áno, presne. A vtedy, že by sme to nevedeli vyriešiť, tak to boli také stresy, ale zasa na tom sa človek učí. Samozrejme, bolo pár takýchto vecí, vyriešili sme to a práve keď to vieme potom dobre zapisovať, že aj ten tým sám akoby príde s tým, toto správame na budúce inak, toto správame inak, to ukazuje vlastne, aká tá superkultúra vlastne v tom je, že to celé nevisí na jednom človeku, aby on pripomenul, že to musíme zadokumentovať, že toto musíme upraviť, alebo musíme v dokumentácii upraviť, že sme spravili nejakú dizajnovú zmenu napríklad. Takže je to fun neskôr, vtedy to trošku bolí, ale zase neboli to žiadne také veci, ktoré by sa nedali zvládnuť. Ono skôr špecifikum je, keď aj tá zákazka do Kene bola vlastne dosť takého armádneho zamerania a my sme politicky, ja som vtedy politicky vôbec nechápal tomu, že ktorá krajina s akou krajinou môže komunikovať, nemôže komunikovať, ktorá sa má rád, ktorá sa nemá rád. A až sme tam nakoniec išli, bolo všetko super a vlastne všetci boli nadšení, ale to, ako sa nám triasli nohy predtým, že čo bude, ako to funguje kultúrne, ťažko sa na to pripraví. Alebo potom také rozhodnutie, keď to bolo v tej Saudskej Arábii, tak plus minus medzi tými našimi inštaláciami dvomi, tam bol ten incident, že Irán ostreľoval Izrael. A to bolo vlastne plus minus tej oblasti, alebo tie rakety lietali ponad oblasť, kde my sme jednu z tých inštalácií mali. A teraz typy rozhodnutí, že mám tam poslať ľudí, alebo má to byť na dobrovoľnej báze, alebo tam mám ísť ja sám, alebo vlastne, že ako sa zachovať. A v tomto bolo úplne super, že som bol vtedy veľmi milo prekvapený, že aj na ICE sú ľudia, ktorí vlastne mali relevantné skúsenosti.
A ja som sa vedel pobaviť s niekým, kto bol v Kuvajte, riešil nejakú technickú prácu desiatky rokov dozadu. Je to vlastne jeden z našich mentorov. A on mi povedal presne, že ako sa na to pozeral, alebo dal mi aspoň nejaký vstup, že keď nemám variť z ničoho, tak akákoľvek informácia bola vhodná a zrazu tým, že on mi vedel povedať relevantnú skúsenosť, tak zrazu to vyrieši 50% toho stresu. Takže to som bol veľmi milo prekvapený a veľmi ma to teší, že v Brne akoby sú takéto možnosti. Jaké exotické destinace vás čekají při dalších instalacích? To je taková vlastně jako skoro náborová takový benefit pro zaměstnance. Jako podíváte se s námi třeba na Aljašku. Áno, napríklad Aljaška je to skôr pre zamestnancov, ktorí radi cestujú. Potom máš niektorí z tých pozícií sú zase také, ktoré neradi cestujú a oni radšej budú sedieť v tom labe, aj pekne v teple a tam robiť excelentne svoju prácu. Ale napríklad teraz staviame anténu v regióne Austrália, Nový Zéland, Tasmánia. Takže možno časom tam bude viac antén, potom Chile. Tam máme jednu rozpracovanú lokalitu, takže teraz ideme skôr takto akoby rozprestrieť to po zemi, práve preto akoby Aljaška. A potom vlastne v ďalšej fáze, povedzme za 2 roky neskôr, budeme skôr akoby dohusťovať tú sieť, aby sme vlastne vyplňali tie bloky medzi tým. Takže teraz som sa napríklad vrátil z Japonska, tam potenciálne máme ako 1-2 lokality v Indonézii, takže vlastne my musíme byť na celom svete. A to bolo aj jedno také špecifikum, keď som začínal, že automaticky som vlastne nepočítal s tým, že sa pozerám na strednú Európu alebo Európu ako cieľ. Hej. Všetci povedia, že kde sa te predal? No všade. Hej. Každý mentor povie, no musíš si niečo vybrať. Ja sa hovorím, no áno, ale tie antény skrátka musím mať rozložené po svete. A už keď sme tam, tak sa stretíme s lokálnymi firmami a už sa to nabaluje. Ty jsi teď nastínil nějaký obraz budoucnosti pro Groundcom Space. Co tam teď vidíš jako ty největší výzvy, které jsou před vámi? Najkľúčovejšie bude doplniť ten skill, ktorý nám chýba, to znamená, že tí ľudia, ktorých potrebujeme doplniť do toho týmu, práve v zmysle toho, o čom sme sa bavili, aby naozaj do toho týmu sadli aj so skúsenosťami, aj z pohľadu tej kultúry a zároveň tým, že sa teraz niektoré aktivity rozdelegovávajú, tak tým delegovaním aktivít na viac ľudí nezaviesť veľmi veľa komunikačného šumu. To znamená, skrátka ten plán, ktorý máme, tak vykonať s čo najmenšími chybami, lebo tie chyby robiť budeme, ale boli čo najmenšie, aby neboli fatálne a aby sme nestratili tú efektivitu ako malá firma. To myslím, že vo fázach, kde sme teraz, kde to máme veľmi dobre našlapnuté, tak aby sme skrátka pokračovali v tom pláne a exekuovali ho čo najefektívnejšie. To je najvětší výzva sama o sebe. Tak já vám přeju a tobě zvlášť jako lídrovi tady téhle spaceové kompany, aby se vám dařilo tady tuhle vaši ambici a tuhle vizi naplňovat. Díky moc, Kubo. Ďakujem pekne. Jestli ve vás dnešní Eats Talk zažehl touhu podnikat, tak mrkněte na náš web eats.cz, kde najdete všechno, s čím vám Eats může být užitečný. A nezapomeňte dát Eats Talku follow, pár hvězdiček k dobru ve svých podcastových aplikacích a dát o něm vědět svým známým. Děkujeme. Naslyšenou a u dalšího povídání nejenom o podnikání se těší Hanka Šudáková.